Ďakujem veľmi pekne, pán predseda, pani ministerka, pán komisár. Naozaj zasahovanie zahraničných aktérov do demokratických volieb dnes už nie je nič nové, nie je to nová hrozba. Už sme niekoľko zažili takých volieb, do ktorých zasiahli tieto dezinformačné kampane s cieľom rozdeliť spoločnosť, polarizovať ju a ovplyvniť tým preferencie voličov. To neznamená, že to môžeme akceptovať a ja som rád, že aj fínske predsedníctvo, aj komisia sa s tým chystá ďalej pracovať. Lebo naozaj je to niečo, čo ohrozuje samotnú podstatu demokracie, pretože bez zmysluplnej debaty, diskusie, opierajúcej sa o fakty, neexistuje žiadna demokracia. Zároveň ale treba povedať, že to skutočné riziko nie je iba zo pár konšpiračných webov alebo ruské peniaze, ale aj politici, ktorí účelovo s dezinformáciami pracujú, využívajú tieto taktiky a túto emóciu. Či v mojom regióne, v Strednej Európe, sú tu dokonca niektorí aj premiéri, ktorí verejne opakujú konšpirácie, pracujú s nimi a útočia na politických súperov alebo menšiny alebo Európsku úniu. A to je ešte toxickejšie pre demokraciu. Ďakujem.